Nazdar, počuli sme sa pred rokom a znovu mám tu čest byť vám prorokom. V ruke mám protokol o tomto podujatí, rád z neho prečítam. Ty buď dojatý, buď pripravený na neočakávateľné deje. Odfúkne ťa z miesta, aj keď vieš odkiaľ veje. Chlapci idú po trofeje, nezastavia ich múry, ich telo sa búri, jak hurikán zúri. Je to tak, ako to hovorím, toto podujatie má úroveň a má to rím. Vstup, nestoj na nádvorí, tu potečie viac krvi, než keď sa kúpala v Hátori. Smiech ide bokom, do kolien ide súper, rozbeh s výskokom a na čelusť úder. Tu nepomáha púder, pošlite ďalší kus, nech si šampión pripíše na konto ďalšie plus. Po 5. krát zatiahne sa obloha, zaznie a pôjde sa odznova. Tu sa ostro hrá, tak postoj daj, maj pripravenú myseľ, úderom načúvaj. Po 5. krát zatiahne sa obloha, zaznie a pôjde sa odznova. Tu sa ostro hrá, tak postoj daj, maj pripravenú myseľ, úderom načúvaj. Môj hlas nemá bas a nehodí sa tu, ale môj hlas má jas a na slovo vzatú chuť búrať mýty, tak ako Kasprov Security. Sadli si k jednému stolu a rozdelili úlohy, nech požitok z akcie nie je nulový, nech sa steny budovy v základoch lámu. Mám tu česť, otváram vám bránu. Chalani trénovali celý rok, aby zavalili súpera množstvom kladív. Siluety mohutné, žiadne baleríny, miesto pesti majú miny, tak jak ja mám svoje rímy. 28. marca naučíme vás, ako súpera nebáť sa. Tam, kde sa stráca myslenie bežných ľudí, nastáva údiv a zvieracie púdy. Vážené dámy a páni, 28. marca 2015 sa v Ružomberskej koniarni pod záštitou Kasprov Security bude konať 5. ročník Noci bojov. Moje meno je Splen a hudba Mugis. Stretneme sa tam!